Dnes budeme pokračovať s kuracími pečienkami sous vide, ale spravíme si ich troška inak. Spravíme si z nich pomazánku, ale už to bude troška viac výroby ako tie recepty predchádzajúcej. Poďme na to, čo budeme potrebovať. Samozrejme kuracie pečienky, potom jablčko, šalotku, brandy, v tomto prípade kľudne môžete použiť aj koniak. A čo vám budem rozprávať o postupe, poďme si to pripraviť. Orestujeme si šalotku, ktorú si predtým nakrájame. Nemusíte vôbec krájať na tenko alebo sa nejak zaoberať tvármi, pretože na konci to budeme aj tak mixovať. Takže je nám úplne jedno, aké tvary to budú. Podstatné je tam to, že si tú šalotku zarestujeme na masle a následne tam príde jablčko a potom pečienka. Samozrejme použijeme olivový olej. Ja použijem aj trocha masla. Šalotku zarestujeme len tak do sklovita. Nemusíme ju nejako karamelizovať. Medzi tým si nakrájam jablčko. Dobre, osolíme. Okoreníme. Na tomto recepte bude možno zaujímavé pre vás, či ste sa s tým možno nestretli, možno niekto hej, že použijeme pomelo. A v tomto prípade ešte použijeme, možno poznáte, takéto pekanové oriešky. Je to podobne niečo ako vlašský orech, len nie je taký horký, je jemnejší. Pridáme jablčka. Kľudne môžete použiť aj hrušku napríklad. Ďalej si môžeme túto kľudne nakrájať, zatiaľ kým sa nám to robí, aby sme sa nezdržiavali. Ja použijem na tú našu pomazánku ciabatu, keďže paštety sa majú strašne radi s brandy alebo koniakom, tak ja použijem tiež brandy, ktoré nám príjemne ochutí tú pečenku. Keďže potrebujeme trocha šťavy, aby sa nám podusilo to jablčko, tak ja použijem ešte trošku vývaru. Ak nemáte vývar, tak môžete kľudne podliať vodou, ale vývar je chutnejší. A necháme chvíľu tie jablčka s tou šalotkou podusiť. Pridali sme pečienky a ja by som vám chcel ešte jednu vec ukázať, že ako tá pečienka vyzerá vo vnútri, aby ste si vedeli predstaviť, že čo to asi je tá sous vidovaná pečeň, že ako to nádherne vyzerá, akú to má farbu. Tak to pozrite. To máme. Pridáme si ešte jednu smotanu, jednu lyžičku, aby sme mali takú aciditu a krémovosť v tom. Super, prehodíme si do mixéru. Máme rozmixovanú pečienku, dáme si ju zachladiť do chladničky a zatiaľ si spravíme toastiky. Takže ako som hovoril, ja použijem v tomto prípade krásnu ciabatu, voňavú, ktorú si opečeme na olivovom oleji. Takže našu kuraciu pečeň sous vide, alebo už pomazánku máme hotovú. Máme takúto krásnu hrianku z ciabaty a ideme si to naservírovať. Takže normálne, kto má jak rád, hrubú vrstvu, samozrejme veľa, aby toho bolo. Teraz tam prídu pekanové oriešky, kde sa tam výborne hodia, a teraz príde to pomelo, ktoré je možno, až si poviete, že pomelo, že aká blbosť, ale naozaj vyskúšajte to, je to super. Dáme si tam ešte aj pažitku. Tak. Nech sa vám páči, dobrú chuť. Dajte vedieť, ako vám chutilo. Objavte ďalšie skvelé recepty z kuracieho mäsa na našom YouTube kanáli, prihláste sa na odber a varte o 106.